Takže to boli jediné také, že akože také nejaké, že ani nemôžem povedať, že zlé, ale že také, že tak dobre, tak to, že niekomu nesadne nejakej jednej žene, sa samozrejme môže stať, stále je to parfém, hej, stále ten parfém pracuje s tvojou pokožkou, takže môže sa to stať, ja nehovorím, že ne. No a to, že sa hento odlepilo proste dvom babenám, no také veci sa tiež bohužiaľ dejú. Tak lepia to ľudia, ne úplne stroje. Ľudia to tam lepia v rukavičkách, aby to bolo čo najkrajšie, najčistejšie, aby to nedolepili. Samozrejme sa môže stať, že niekto z nich si proste niečo nevšimne a je nejaký proste kázový, nejaký jeden flákon niekde medzi tými 1000 ďalšími. Takže keď sa to robí na 1000 kusov, tak tam sa proste stane, že občas nejaký kus ujde. Takže tak. Takže... Alebo sa nám stalo, teraz sa nám to stalo. Akurát som si to nechala poslať ja. Počkajte, ukážem vám. No, že mi chalani poslali z e-shopu, že proste už krabicu, že že im taká došla a že čo s ňou, že či ju majú posielať, alebo že či ju majú vyhodiť. Tak hovorím, že určite to neposielajte, že pošlite to mne, že ja proste to oželiem. Že mne tá krabica nevadí, ja mám tých krabíc doma toľko, že by som pyramídy mohla stavať z toho. Takže si aspoň ja využijem toto. Takže síce pokazaná krabica, k zákazníkovi ísť takáto krabica nemôže, ani za Boha, ani za žiadnych okolností, ale proste mne to nevadí, lebo mám tých krabíc veľa, takže to bude moje.